Ste za legalizáciu marihuany, napríklad na zdravotné účely? Na zdravotné účely legalizácia marihuany nemusí vôbec byť. Pretože marihuana je liečivá v určitom množstve, v určitom pomere a to vedia lekári. A lekári vedia, čo majú podľa zákonov predpisovať v tomto štáte. Takže si myslíte, že by to možno ľudia aj zneužívali, keby sa to zaviedlo? No viete, keby sa to zaviedlo, určite, že by to zneužívali. Pretože ľudia sme takí. Homo sapiens je človek, ktorý špekuluje, ako obísť zákony. A zase štát je na to, aby dbal na tom, aby zaplnila zákonnosť v tom štáte, v ktorom žijeme. Síce o tom by sa dalo veľa hovoriť, ale nebudeme. Nemám na to čas ani chuť a o tom rozoberať. Takže s tým nesúhlasíte, dá sa povedať? Samozrejme, že nie. Samozrejme, že nie, pretože tak, ako som povedal, marihuana je liečivá v určitom pomere a patrí múdrym ľuďom, tak ako alkohol. Starí ľudia, nie, to nie je môj výmysel, už dávno predo mňou, ktorí mi hovorili, že chlapec môj, alkohol si zapamätá, je len pre múdrych ľudí, nie pre hlupákov, lebo hlupák potom nevie, koľko má toho vypiť. A keď vypije viacej, tak potom je hlupák a už je tam, kde nechcel byť chudák. Takže to hrozí aj s marihuanou. A proste však to vidíte, ne? Je to o tom. Je to plné tohto štátu, plné médií, plné všetkého, čo je nedobré a hlavne pre mladých ľudí, pre deti. Už v základných školách údajne v podstate kadejakí díleri im ponúkajú takéto svinstva a to proste je svinstvo v tom slova zmysle, ako viete, keď sa to zneužíva. Aj v tomto prípade marihuana. Vôbec nie. Preto je škodlivé, tá nie. Tak ja neviem, čo to je, ja som to nemala, že životu ani nechcem to mať, lebo ani to nepoznám, len čo som to videla v televízore, ale nechcela by som to, asi to škodí. Všetko škodí dneska, to je pravda, ale tak ja neviem, prečo si to pýchajú tu, či dožili, či kde to pýchajú, ja neviem, kde. Ale tak jasne, že to škodí. Viete, musí to mať nejaký účinok. Či je oblbnutý, alebo ako to víno, čo to predávajú. Tamto, to je jablčko v oči, či ako sa to volá. To mne to tak pripáda, ako čo? Nie? No, tak je to taká ako, keď dostaneš injekciu, napríklad dostaneš injekciu a oblbnúvacú kremnici, tak to je asi také, sa mi zdá. Také, no, oblbovacie, tá Maruja, no, neviem, ja som to neskúšala, ani by som to neskúšala, pretože by som to... Čo si myslíš o legalizácii marihuany na zdravotné účely? No, ja neviem. Či s tým súhlasíš, alebo nesúhlasíš? Myslím, že to je dosť taká sprostosť podľa mňa, že ľudia to vôbec používajú. Takže by si to vylúčila aj ako na zdravotné účely, keby to bolo iba primárne? Mhm, asi hej. Prečo? Myslíš si, že by to potom ľudia zneužívali? Podľa mňa aj hej. Čo sa týka zdravotných účelov, tak určite si myslím, že áno, na zdravotné účely áno. Nemyslíte si, že by to potom ľudia zneužívali? No, viete čo, ak by to bolo na recept alebo na predpis, tak je možné, že by sa k tomu niekto dostal takto nelegálne, no ale ak by to bolo v rámci normy a nejako kontrolované, tak si myslím, že by s tým nejako nebol problém. Takže vy by ste boli za, vy by ste súhlasili? No ako keby to bolo na tie zdravotné účely, tak áno. Viete si to predstaviť, že by to fungovalo na Slovensku? Na Slovensku, no zo začiatku by s tým určite boli nejaké problémy, ale neviem, myslím počase, že by sa to dostalo do nejakého normálu a neviem, no záležalo by od tých ľudí, že či by sa na to vôbec dali a že či by si to chceli pripustiť takúto možnosť, že by to bolo legálne na tieto účely, ale vravím, no skôr to záleží od tých ľudí, každý má na to vlastný názor. Ste za legalizáciu marihuany, napríklad na zdravotné účely? Tak to mi nič nehovorí. Absolútne nie. Bez toho sa žiť dá. No. Ja ani neviem, čo to je.
No, mak sme voľa kedy doma pestovali, ale na takéto účely, na koláče, no, a nie ako na drogy, no. Ste za legalizáciu marihuany, napríklad na zdravotné účely? No, tak to hej. Prečo? Tak keď to má ľuďom pomôcť, tak prečo nie? Akože iné veci sa dávajú na legalizáciu, takže toto, ak to má pomôcť ľuďom, tak bez problémov. Nemyslíte si, že by to ľudia potom zneužívali? Neviem, to už potom asi nejaké opatrenia zo strany vlády. Takže by ste si to vedeli predstaviť, že by sa to zaviedlo aj na Slovensku? Tak ak sú u nás takí zdravotne postihnutí ľudia, že by im to pomohlo, tak určite áno. Súhlasíte s tým, alebo ste za legalizáciu marihuany na zdravotné účely? No, svojím spôsobom aj áno. Naozaj, keď to má niekomu pomôcť, tak budem to podporovať. Ak sa to nezneužije, ale teda malo by sa to, myslím, nejako ošetriť, aby tomu neprišlo. Nemyslíte si, že by to ľudia zneužívali, keby sa to zaviedlo? Tak to neviem povedať dopredu. No, treba to mať veľmi ošetrené. Určite. Lebo je to chulostivá téma. Ste za legalizáciu marihuany napríklad na zdravotné účely? Ak na zdravotné účely, áno. Ak nelegálne, určite nie. Ale ak to má pomôcť ľuďom a tým chorým deťom, tak určite áno. A nemyslíte si, že by to potom ľudia zneužívali? Doba je všelijaká. Myslím si, že určite to budú niektorí zneužívať, ale cez to všetko by som to tým deťom dopriala, aby nemali toľkú bolesť.